Vážení spoločania Tisovca Rimavskej Píly, ako aj naši priatelia, rodáci, priaznivci, podporovatelia nášho mesta Tisovec. Využívam príležitosť, aby som sa na sklonku svojej kariéry ako primátora mesta Tisovec za 28 rokov pôsobenia tejto funkcii poďakoval všetkým tým, ktorí mi pomáhali v tejto náročnej funkcii primátora mesta. Myšlienkami som aj s tými, ktorí žiaľ Bohu v priebehu tých 28 rokov ma opustili, boli moji priaznivci, pomáhali mi, či už je to pri získavaní osobných kontaktov, získavaní zdrojov, rád, ponaučení, ktoré najmä v mojej funkcii som si vždy bral k srdcu. Veľmi rád som počúval aj kritické názory, ktoré ma osobne posúvali v mojom profesnom živote. Je isté ťažké mne hodnotiť moju prácu 28 rokov. Možno vy, občania a priaznivci Tisovca Rimavskej Píly, to zhodnotíte, ale aj sám niekedy mám pocit, že som mohol urobiť ešte oveľa viac. Trápi ma veľa nedokončených vecí, problémov, ktoré ťažia naše mesto a Tisovec a Rimavskú Pílu. Veľmi ma mrzí najmä odliv mladých ľudí. Problematika firiem, ktorá súvisela hlavne s hospodárskou krízou po roku 2008. A ďalšie problémy, ktoré nám prináša, či je to už legislatíva Slovenskej republiky, ale aj legislatíva Európskej únie. Žiaľ, iná cesta nie je prispôsobiť sa a hľadať nové cesty. Verím, že aj noví kandidáti, či už na poslancov mestského zastupiteľstva, aj kandidáti na primátora mesta, nájdu nové formy a nové ciele, nové vízie, ktoré nás posunú ďalej. Želám si, aby sa to tak stalo a pokiaľ ja, a určite tu budem stále žiť a bývať v mojom Tisovci, veľmi rád pomôžem. Mám napriek tomu, že odchádzam z tejto funkcie, ambíciu pomáhať ľuďom, pretože takto som bol učený celý život a neviem si predstaviť svoj život ani iným spôsobom. Poradiť, pomôcť a pomáhať ľuďom, pokiaľ mi to moje sily a možnosti dovolia. Preto ešte raz, vážení spoluobčania, veľmi pekne ďakujem za spoluprácu, za podporu, za veľmi dobré medziľudské vzťahy tým, ktorí mi držali palce a pri mojich aj životných problémoch ma veľmi podržali. Ďakujem ešte raz.